Som veľmi rada, že v tomto rýchlom internetovom svete vzniká takáto pekná offline knižka, ktorá na chvíľku ako keby zamrazí internetový svet na Slovensku v jednej oblasti. Tou oblasťou sú fashion blogy a fashion blogeri, respektíve ľudia, ktorí majú radi módu a stala sa nejak súčasťou ich života. Túto veľmi nehomogénnu skupinu exhibicionistov spája to, že všetci sa vedia pozrieť na svet tak nejak pekne a z pekných stránok, preto bude, myslím, táto kniha naozaj takým pohľadením pre dušu. Ja som veľmi rada, že už o nejaký, teda už čoskoro, ale aj o nejaký rok, 2, 3 až 10 si budem môcť tak zaklapnúť ten svoj počítač, zobrať si do ruky knižku a pozrieť si pekné obrázky inšpiratívnych ľudí.